Toto som prečo nepoužila skorej? Pre boha živého, veď to je nádherné. Môj festivalový make-up vyzerá takto a stojí do 5 €. Niekedy ako highlighter zvyknem používať aj lesky. Tieto lesky od Trendy Dab sú metalické, takže by celkom dobre vyzerali ako highlighter, ale ešte jednu vec tu mám. To je toto. Milujem túto farbu, ale bojím sa. Topping Flakes. Let's go! Prečo som to nevyskúšala skorej, veď to je pekné. Najlepšie na festivalovom make-upe je to, že nemusíš si to robiť presne. Môžeš to mať halabala. Chcela som to použiť na moju tvár viac, ale toto je tak krásne, že podľa mňa viac tomu netreba. Mám tu ešte dve strúčky od Trendy Dab, jedna je chromová a druhá je obič. Táto chromová je nádherná. Dám si ju do vnútornej vodolinky. Není veľmi výrazná, ale je veľmi pekná. Veľmi ľúbim používať nielen na festival, ale všeobecne tieto blush drops od Trendy Dab. Trochu si dám na ruku, odtiaľ zoberiem a... Prstami to zapracujem poriadne. Túto ceruzku od Trendy Dab, ak použiješ ako linku, nepôjde nikam. Drží ako hluchy dvere. Tento produkt vieš vrstviť. Keď ti to nanesené už zaschne a budeš tam nanášať ďalšie takým jemným ťapkavým pohybom, nebudeš si to zotierať, budeš tam mať toho viac a vieš si to vrstviť, ako ty uznáš za vhodné. Najprv použijem tiež Trendy Dab a toto je lip gloss, ja mám v 2 odtieňoch. Tento tmavohnedý je môj najpoužívanejší, ale dnes nechcem mať také tmavé pery, tak vyskúšame tento svetlejší. Ukáž? Pozri. Yes. Toto je maximum, čo ja viem dať zo seba na festivalový make-up. Vidíme sa na live streame v DM stánku.